Oh my god. To bol sneh. Ja mám celý zasnežený mobil. Ja mám na ňom veľa snehu. Oh my god. Skoč! Ideš skočiť. My ideme spolu s Karolinkou sami. Úplne sami. V celej Petržalke. Áno. Nemáme tu rodičov. Sami tu chodíme. Ja som šiestačka. Ja som piatočka. Naozaj sme štvrtačky. My sme len tak srandujeme. Ale naozaj sme štvrtá A. Ja sa musím schovať na telefón, ja mi zima. Áno, je zima. My ideme na jedno ihrisko. Jej sestry odišli, lebo nechcú mať ihrisku. Áno, lebo im bolo zima. Áno, a nám nie je zima. My sa dobre obiehli. Tak, už sme prišli domov. A tak sme zamrzli, že som mala fialové ruky. To bolo hrozné. No, už sme doma.